Stredoslovenská distribučná v minulých rokoch v období od Troch kráľov vykonávala všetky plánované práce, ktoré mali za následok obmedzenie distribúcie elektriny. Energetici sa v tomto roku rozhodli pre zákaz vychádzania plánované odstávky elektriny zrušiť. K tomuto kroku sme sa rozhodli pristúpiť najmä s ohľadom na obyvateľov, ktorí sú nútení zdržiavať sa prevažne doma. Nechceme im situáciu ešte viac zhoršovať, najmä čo sa týka dištančného vyučovania žiakov či možností zamestnancov pracujúcich z domu. Všetky plánované práce sú stornované do 24. januára, kedy by mal skončiť zákaz vychádzania. Výnimkou bude len niekoľko ojedinelých prác, kedy budeme nútení prerušiť dodávku elektriny v nevyhnutnom rozsahu kvôli bezpečnosti distribučnej sústavy, ale aj preto, aby sme predišli vážnym ekonomickým škodám. Aj napriek útlmu niektorých činností zostávame v maximálnom nasadení. Poruchy budeme odstraňovať v normálnom režime, ale za prísnych bezpečnostných opatrení. Našou prioritou je udržať distribúciu elektriny v neobmedzenej prevádzke. Preto musíme dbať v prvom rade na zdravie našich pracovníkov, a to v najvyššej možnej miere. Stredoslovenská distribučná je prevádzkovateľom distribučnej sústavy elektrických vedení na úrovni veľmi vysokého aj nízkeho napätia. Zabezpečuje distribúciu elektriny na území Žilinského, Banskobystrického a Trenčianského kraja. Spravuje takmer 35 000 kilometrov elektrických vedení, ktoré zabezpečujú elektrínu pre približne 755 000 domácností a firiem.